Čaute, čaute. Prišiel čas, kedy som tu zas, aby som nejaké video natočil pre vás. Takže na úvod malá básnička a dám si teraz nejakú lajničku. Dajme tomu, že to nazveme Prosecco. Vidíme sa na traili. Čaute. Takže dávam si lajničku, ktorá sa bude pravdepodobne volať Prosecco. Prečo? Dotyční vedia. Takže viac do druhej pasáže, je to čerstvé, mäkké. Takýto vracačík, hej? Aha, OK. Idem to prvýkrát, takže netuším, čo ma tu čaká, aké nástrahy. Ja by som to nazval, že Čučoriedkovica. Aha. Napríklad, že Čučoriedkovica. Alebo je to asi Prosecco. Vidíš? To je tiež alkohol. Taký slabší. Takže blížime sa do záverečnej pasáže. Taký traverzík. A sme dole. Takže dneska som pre vás natočil takýto kratučký trail. Mám zvykom robiť trošku dlhšie videá, ale prišiel som len kvôli tomu. Takže na budúce zase niečo pekné odjazdíme. Toto bola len taká rýchlovečka. Trail s názvom Prosecco, zatiaľ v úvodzovkách, takže vidíme sa na budúce zase pri nejakom jazdení a bajkujte všetci, je to špica, čaute. Hádam ste si nemysleli, že to bude také krátke video. Jasné, že vám tam ešte niečo pridám. Dám si sem ešte jednu pasáž Partizána alebo Borku, uvidím jedno z toho a idem teda ešte niečo dotočiť a potom bude až koniec, takže vidíme sa na budúce. Čaute. OK, takže ešte vám sa niečo dáme. Ale rozhodol som sa, že si dám Borku. Trošku tma. Oh, wow. Temný les. Opa. Borka, Borka. A som sa rozhodol, že to dám do tejto novej spodnej lajny. Ešte to není ani vyjazdené. Také mekučké, také šmiklavé. Rana.
OK. Takže koniec dneska, priatelia.